Musíme robiť reakcie na dnešné trendy. Tam na tú bravčovú piču, jak sa volá. Denny. Ty kokot, no. A to budú videnia jak nič. Tak treba robiť drámu. No, treba riešiť kontroverziu. Však bažina či kontroverzie. Ale to je také, není to pre mňa. Jednak ma to nezaujíma a druhá, nebudem robiť content, ktorý by mňa samého nebavil. Mňa to tiež nebaví a sledovať toto kokotinu. Však je to nudné. To je jedna vec a druhá vec, taká vec, že keď tá piča prestane robiť kontroverziu, tak ty taktiež spadneš jak nič. Ale keď Mm. zvedáš, koľko videní ti to bude dávať. Vieš čo, nechcem byť asi známy tým, že som ten, kto si tu spravil kariéru youtubera alebo čoho na bravčovej piči. Potom ťa to bude baviť. Možno. A tak to už robí každý. Sibižan, ten sa na tom najviac viezol. Na tých Ale si Virgin reakciách. môže, vieš ako. To už darmo. Kto? Taký asi 21, 22 ročný čávo. S No, kuklou na s hlave a kúklou on robí stále. proste také reakcie na tieto kontroverzné pičoviny, čo sa dejú na Československu. A on sa za rok vybudoval, že žije z toho YouTube. Podľa čo mi to hovorí, tá kukla na hlave? No, taký Čech. Tuším som veľa čo videl. No on tu lieta fúr alebo lietal na našom internete fúr. Lebo on tieto kontroverzie rieši. On povedal, že nikto to na Československu tak neriešil do detailov, tak sa to rozhodol robiť on. Popravde českí slovenskí youtuberi sú cringe? Sú, no. Ono sú, Ako, však. ako ja pozerám, že Dukloka to je všetko v To podstate. je také, že A kto Resta, nepozerá do kloka. Resta kúkam. Nie streamy, ale od šoty. Alebo na YouTube. Ale že keby si mám vybrať, tak by som chcel mať jeho život, kámo. On sa má úplne brutálne. Aj to možno raz bude. To možno raz bude. No, možno. Ale nemôžeš opakovať, musíš byť originál. Je to A tak. tak ten človek ťa aj tak zasiahne proste, aj tak ťa ovplyvní. Ozaj, Gogo ešte vôbec žije? Gogo? On existuje, ale On on ne... robí to už filmárske, profesionálne veci, no. No, on upadol strašne, keď prestal robiť gaming. Gogo v podstate už nikoho nezaujíma, on si už žije taký súkromnejší život. Hm. On už tak dospel z toho všetkého, by som povedal. Na ústraní, no. Ja som videl to jeho posledné video, kedy to bolo 5 rokov dozadu asi, že končí proste. Že ide robiť filming. Či keď ho to baví, vieš ako. Aj tak som ho nikdy nesledoval. Ja som sledoval, čo to točil. Outlasty. Ja To ma od nikdy neho nejak bavilo. nebavil. Ja som Fifka sledoval. Alebo Dukloka od jak živa. Si pamätám to jeho malé interview ešte so Saganom v taxiku. No ja si pamätám s Kiskom, keď mal. To som tuším ešte videl od neho. Ale hýbaj. Kiska. Miska.
Sagan. O tom som ešte Že pekne ho dlho dali za nepočul. prezidenta. No, no Kiskovi nikto nič nepočul už odkedy nebol prezidentom. A o Saganovi som tak, že ani neviem, že existuje ten človek. Naposledy som ho videl, keď tam za kulisí, či čo, pičoval, že ho tam predbehli kokoti skurvení, vydrbaní, či čo im to povedal. To ja už neviem. Sagan. Tiež taká postavička. Reálne som doteraz za ňu nepočul. Už pekne dlho tak. Že Sagan, ty kokos. Sagan. Či nebolo si to? O Cibulkovej som čítal, že ľudia jej normálne závidia, že ona tam vyhrala tenisové tie turnaje a má peniaze na súkromný oný triskáč. Ľudia boli strašne zhrození z toho, že spravila uhlíkovú stopu. Ježiš. Tak ale ľudia, vieš, ako vždy závidia. Ľudia vždy závideli a vždy závidieť budú. No veď práve. Ale také pičoviny proste, čo ľudia riešia. To sú fakt kokotiny, kámo. Škoda, že tak do gabala. Čo myslíš, že ako, ne? Ona bola neskutočne pekná, Cibulková. Ja neviem, ja som v živote ani nevidel, ani nesledoval, ani ma nezaujímala. Iba viem, že existuje a že hrá tenis. A viem, že Hrala. má takú vajcovú, zemiakovú hlavu obrovskú. Potom si porobila chirurgické zákroky, však to asi každý. Každá žena, čo mala, čo sa dostala k peniazom. Pravda. Minimálne tie pery. Tie kačky. Hej, botox to ksichto. Tak vieš, no. Respektíve do huby. Tak keď už nemáš kde míňať peniaze, tak sa dáš napíchať, nie? Hej, Donatella Versace je krásny prípad. Kto? Neviem ani kto to konkrétne je, ale videl som ten ksicht už. To je že extrém. Ukáž, Donatella Versace. No, tak to som už videl, tento ksicht. To vyzerá kamo jak Momo. Vieš, čo bola Momo postavička Ježiš, nie. z Japonska? To presne tak vyzerá jak Momo. Kámo, to nechceš. Ešte aká vyschnutá, ty kokot. To fakt nechceš, že vyzeráš jak Momo. To je čistý Momo. Hej, poznám? No tak to je ako úplne jedna k jednej. On... Ešte aj tie oči má také začiernené dookola. Aj. Dobre, Dobre, akože... z rúdy. Kámo, Momo to som tiež už... stáročia nepočul. Ja som sa bál toho ako kotka, ja som nespával. Aj Chupacabra, keď prišla, tebe jebe. Ale čo? Že Chupacabra. Toto bolo Som kedy? chodila na futbal a proste ja som povedal, že ja nejdem na tréning, lebo čo keď ma stretne Chupacabra? Z Ukrajiny utiekla. Kámo, Chupacabra to bola pre boha kedy, to si ani nepamätám už. Viem, že také niečo bolo, ale... 10 rokov dozadu, možno. Kámo, a čo to vôbec bolo? Čo to bolo? Jak to popisovali, že to bol hybrid čoho, ty kokot? Chupacabra nikdy nebolo. To boli také, že creepypasty, no. Á, to... Keď si mladší, tak uveríš všetkému. Ale to bolo